Takže veľmi dobre viete, na čo naražam. Takže skúsim takú reakciu. Viete, to sú také typické, ani nie že slova opozície, ale také vaše saskarské. Vy absolútne popierate vlastné slova a vlastné stanoviska. Veď vy ste vzdávali hold Spojeným štátom americkým a teraz, keď zrazu a nadávali ste... Môžem využiť svoj priestor? Ďakujem pekne. Vzdávali ste hold, že aký je to náš spojenec a musíme sa ich držať a musíme sa diverzifikovať a odstrihnúť sa od ruského plynu. Teraz zrazu sa Európa diverzifikuje, odstrihla sa od európskeho plynu a diverzifikuje sa asi takým spôsobom, že od 100% závislosti od ruského plynu sa 100% pripojila k americkému LNG. A nehovorím to ja, hovorí to koniec koncov aj eurokomisár pre energetiku. Druhá vec, pani kolegyňa. Vy popierate a sťažujete sa na to, že Slovenská republika, vedená premiérom Robertom Ficom, je v zahraničnej politike absolútne neakceptovateľná a sme ostrakizovaní a sme na okraji spoločnosti, pretože my to rozbíjame a podobné veci. A na druhej strane to vyvratíte tým, že no ale Robert Fico sa sťažoval európskym partnerom, že teda má nejaké pochybnosti o psychickom stave Donalda Trumpa. Ktorým európskym lídrom, prosím vás, sa sťažoval?